Pozývame Jošku, Milku, Anku na návštevu do starého zámku. Taký zámok je vám Primabec. Kedysi bol slávnym sídlom kráľov, čo sa v ňom však toto leto stalo, dozviete sa nakoniec. Kedysi bol slávnym sídlom kráľov, čo sa v ňom však toto leto stalo, dozviete sa nakoniec. Dozviete sa nakoniec. No toto. Kuk, to pozeráš, čo? Ale sme ho prekabátili. Koho? Predsa lúpežníka. Celý klavír neukradne, ako ukradol moje husle. Poprvé, klavír sa nezmestí pod kabát. Po druhé, klavír sa nezmestí do vrecka. A po tretie, môže ho ukradnúť po častiach. Tak ako mravce, koláč. Každý vezme jednu omrvinku a z ničoho nič. Klavír je fuč. Koláč, nie? No, klavír ako koláč. Je to chyba, no tak mu tu čo chýba, voľa kde opatrí. Ťažký nástroj, môže ho zdvihnúť skús. Klavír je skrátka ťažký kus. Vziať klavír býva zradné, klavír sa ťažko kradne. Ťažký je ako pec. My dvaja o ňom vieme, v klávesách hudba drieme, a to je skvelá vec. Klavír je ťažký nástroj, nože ho zdvihnúť skús. Klavír je skrátka ťažký kus. Jasné? Jasné. Tak ahoj. Ahoj. Ešte som vôbec nezačala hrať. Tak rýchlo začni, mám niečo hrozne dôležité. Dobré ráno, Jo záhradník. Dobré ráno. Krucinál fagot.
Tak rýchlo vysyp ten tvoj ohromne dôležitý nápad. Drahá sestrička, nastrč uši a dobre si zapamätaj, čo ti poviem. Odo dneška tu budem dávať rozkazy ja. A každé ráno mi budeš podávať hlásenie. Co? To je ten tvoj nápad? No to môžeš vziať jed. Budem ti veliť ako kapitán na lodi. Zabúdaš, drahý bratček, že zámok nie je loď a ja nie som plavčík. Ty možno nie si plavčík, ale ja som odo dneška kapitánom. No dobre, je to síce nezmyselná hra, ale poslúž si, kapitán. Čo je tu na zámku u starej mamy a starého otca naša hlavná úloha? Prav? Tvoja hlavná úloha, kapitán, je učiť sa hrať na husliach a moja učiť sa hrať na klavíri. A okrem toho? Nájsť poklad. Aký poklad? Hudobné nástroje, ktoré kedysi lúpežníci ukradli grofovi z Abraheimu a schovali ich, ako o tom hovorí povesť desi na zámku. Dodnes si ich neodnesli a stráži ich tu lúpežník Fantóm už 100 rokov. Zatiaľ sme našli len kontrabas. Ďalej, podávaš hlásenie. Basa sa potom objavila namalovaná na vzácnom obraze v depozitári, kde chýbala ako ostatné stratené nástroje odtedy, ako ju lúpežníci ukradli. Na tom obraze bola totiž pôvodne namalovaná celá zámocká kapela, kapitán. A sme pri tom. Lúpežníci ukradli grófovi z hudobného salónika nástroje a zároveň ukradli aj ich podobu na tom obraze. Vieme, koľko tých nástrojov bolo? Neviem, kapitán. Vieme, ako tí nástroje vyzerali? Nevieme. Už vieš, o čo mi ide? Začínam to tušiť. No veru, to sme celí my. Poznáme akorát husle, klavír a basu. Ako môžeme nájsť veci, keď nevieme, ako vyzerá, no, víš, ako napríklad vyzerá fagot? Fagot? Nijako. Fagot je nepekné slovo. Čože? Keď som šla okolo uja záhradníka, počula som, ako vraví. Krucinál fagot. Vravel fagot? A čo pritom robil? Kopal. Čo kopal? Čo ak vykopával zo zeme fagot? To mi neprišlo na To si celá ty. Ale vyzeralo to skôr tak, že naháňa krtka. Vieš, čo teraz urobíš? Pôjdeš za starým otcom a poprosíš ho, aby nám ešte raz ukázal ten obraz. Ale opatrne, aby si nedomyslel, o čo nám ide. Že chceme celý poklad objaviť sami. A čo budeš robiť ty? Ja pôjdem povytriasať uja záhradníka. Povytriasať? No, možno niečo vie? O poklade, chápeš? Ja mu totiž hádam takých 150 rokov. 150 rokov nemá nikto, ty chmuro. A zdá len lúpežník. No dobre, ale v každom prípade si niečo pamätá. A možno, že vykopal v záhrade fagot. A možno, že to ani nie je záhradník, ale lúpežník preoblečený za záhradníka. Ako sa nám tohto roku nedarí však. No, čo by si potreboval? Čo ti chýba? No, povedz. Ale nič. Miško, to si ty? Skoro som sa nalakal. Ja sa tu zhováram s potentilou fruktikózou a zatiaľ mám hostia. Ale vieš, Miško, že ty vyzeráš, ako by ti niečo chýbalo. Ľudia a kvety majú veľa spoločného. Keď ich tak človek celý život pozoruje, tak Vy ste na zámku už dlho? Dlhšie ako stará mama? Chlapče, za ten čas, čo som tu, sa všetko zmenilo. Ja sa pamätám na grófov. A už sa tu niekedy niečo stratilo? Ako stratilo? No tak, a bolo preč. Aha. No raz sa tu stratila voda. Iba voda? Iba? A to ti je málo? Miško, keď sa stratí voda, tak to je, ako by sa stratilo, ja neviem, Napríklad hudba? Čože? Ale nič, to ja iba tak, viete, to bol taký príklad. A našla sa tá voda? No našla, ale bolo to namáhavé. Najskôr zavolali prúdkára a ten chodil po celej zámockej záhrade. Prúdkára, to je kto? No to je také niečo ako čarodejník, vieš? Mal v ruke takýto dlhý prúd a chodil s ním po záhrade a čakal, kým sa mu tá rásočka zohnie k zemi ako magnet. Tak sa hľadá voda? Tak. Iba voda, nič iné by sa tak nedalo hľadať?
Ale môžeš hľadať, čo len chceš. Môžeš hľadať zlato, striebro, drahé kamene, čo len chceš, ale nič nenájdeš. Ani ten prúdkár vtedy nenašiel vodu. Hej, poď sem. Ujo, huslista? Čo tu robíte? Idem povytriasať záhradníka. Prosím? No, povytriasať záhradníka, možno niečo vie. Hej, priateľu! Vy si ste veľa pamätáte však? Povedzte, nestratilo sa tu niekedy niečo? Čo to do vás vošlo? Niečo, povedzme napríklad... Ja hudba? Čo? Vy niečo viete? Ja? Nie, ja iba tak. Ako si mi to vyklzlo. Tak čo, stratilo, alebo nestratilo? To by bolo dlhé rozprávanie. Viete čo? Príďte niekedy večer za mnou po práci. Dobre, no. Povráva sa, že lúpežníci vtedy ukradli okrem klavíra a huslí, ktoré mal Lothar z Aberheimu zamknuté v skrini, úplne všetko. Čo všetko? No, teraz, keď sa náhle a záhadne objavil kontrabas, ešte vždy chýbajú všetky ostatné sláčiky. Len sláčiky. No? To je toho. Stačí kobyle vytrhnúť trocha z chvosta a sláčik je na svete. Ale kdeže, Zuzka? Sláčiky, teda sláčikové hudobné nástroje sú tie, ktoré sa nezaobídu bez sláčika. Pozri, napríklad. Tomuto hudobníkovi okrem sláčika chýba aj viola. Tomuto zrejme chýba violončelo. Viola, violončelo a čo ďalej? No a potom všetky dychy. Dychy? Áno, tak volajú muzikanti dychové nástroje. A dychové sú prečo? Pretože sa do nich dýcha. Dýchať do takého trombónu, Zuzka, to by asi nestačilo. To by bolo umelé dýchanie, ktoré by trombón k životu určite nepriviedlo. Do dýchových nástrojov sa musí fúkať, ale poriadne, z plných plúc. Do niektorých sa fúka cez dierku, ako tuto do pikoly. A Do fľašky sa tiež fúka cez dierku? správne, zatiaľ čo do klarinetu sa fúka cez plátok a do hoboja dokonca cez dva. A do trúbky? Do trúbky sa trúbi. Áno, do trúbky sa fúka cez nátrubok. Títo dvaja páni na obraze, ktorým lúpežníci ukradli trombón a lesný roh, by sa ti pekne poďakovali, keby si im povedal, že trúbili. Oni hrali. Trombón, lesný roh. A na čo hral tento ujko? No tomu chýbajú tympány. To sú také dva veľké kotly. Medené pologule, potiahnuté napnutou kožou, ktorá sa dá vyľaďovať. Raz budú všetky nástroje znova na obraze. A v hudobnom salóniku bude hrať celá kapela. Uvidíš, starý otec. Ujo huslista. Prosím? Ujo huslista, chcete si vypočuť pesničku? No, keď je pekná, prečo nie? Prišla vytúžená chvíľa, návšteva sa ohlásila. Pýtate sa, kto to je, nuž hudobné nástroje. Viola tá prvá tu je, dôstojne si vykračuje. Po nej privítame hneď pikolu a klarinet. Už sa ku nám blíži čelo, bez violy sa mu snilo. Hostí máme ojojoj, tešíme sa na hoboj. Uvoľnite cestu, z auta vyskakuje slečna flauta. Za ňou páni padá zlo, trúbka, fagot, lesný roh.
priatelia, mám pre vás neradostnú správu. Trochu som povytriasal záhradníka a mám silné podozrenie, že je to... Lúpežník, prestrojný lúpežník. Ten chlapec nie je ďaleko od pravdy. Vravím vám, že záhradník je fantom. A čo sú to za nezmysly? Záhradník je statočný človek. No, pekný statočný človek. Stačilo hodiť návnadu a to by ste videli, ako ho hneď zabral. Hneď vedel, že som sa prišiel vypýtovať na stratenú hudbu. To je pravda. Vlastne chcem povedať, že mne tvrdil opak. Vraj sa na zámku nikdy nič nestratilo. Iba voda. No to je viac ako podozrivé. A pritom sa pamätá na grofov. A mne je zasa podozrivé, že chce odviesť našu pozornosť na záhradníka. Kto vie, či nezametá stopy pred vlastným prahom. Ako mám tomu rozumieť, prosím? Keď náš dobrý starý záhradník môže byť lúpežníkom, preoblečeným za záhradníka, prečo vy by ste nemohli byť lúpežníkom, preoblečeným za huslistu? Možno sa práve chystáte zmiznúť aj s husľami. Podarený trik. No toto. A nikto sa ma nezastane? Ja ujo huslista. Páni, namiesto jedného lúpežníka dvaja. Dobre. Tak ja vám dokážem, že lúpežník je. Môžete mi požičať baterku? Baterku? A na čo? Teraz na pravé poludnie, veď je svetlo. No teraz je svetlo. Ale v noci bude tma. Ja som vždy tvrdila, že fantom nie je duch, ale človek. Vie čarovať, možno sa vie aj vznášať, ale je to človek. A ja som vždy tvrdil, že prilepiť sa lúpežníkovi na pety je najlepšia cesta, ako objaviť poklad. Lenže ako objaviť lúpežníka? Neviem. Čo povieš na výklad starého otca a na to posunkárčenie u huslistu? Nebola som z toho veľmi múdra. Akurát, že si viem predstaviť fagot a pikolu. Klarinet si pletiem s obojom. Čo to je? Na prúdkarenie. V jednom filme s takými rásoškami chytali hady. Takto, tak. Daj to sem. To je zvláštny prúd. Hľadací. Takto sa to robí. Bzz, bzz. Nič. Bzz, bzz. A keď niečo nájde, urobí šc. Ako magnet. Mám to ja brata. Keď sme sa pýtali čarovného kresla, tiež si vravela, že je to hlúposť. Vidíš? A čaro sa podarilo. Hlboké sú hlboko, vysoké sú vysoko, drevené v železe, plechové v dreve a odrazu ťa čarovný prútik rozčuľuje. Za to ja poznám fagot a ty nie. Ty ho vážne poznáš? Prirodzene. Je to taká dlhá rúra a hrozne brúči. Vôbec mi na to nestačí hlas. Brúči veľmi hlboko. Brúči veľmi hlboko. Hrozne hlboko? Úžasne. Ako basa? Určite. Možno i viac. To je jasné. Čo by bol najvhodnejší úkryt pre fagot? Asi... Hvezdársky ďalekohľad. A kde ho nájdeme? Ako to mám vedieť? No predsa, rozmýšľaj, no. Čo nám povedalo zázračné kreslo, ktoré zodpovie každé tajomstvo? Hlboké, hlboko. V pivnici? No pravda, že? Poď, ja o ňom viem. Ideme na to. Ak zletíš, tak si neželaj, čo bude. Stará
stará mama ti dá. Neboj sa. Vidím ho. Fagot, to je fagot. Ja si to tiež myslím. V tom ďalekohľade? To predsa nie je nejaký ďalekohľad. To je priamo fagot. Fagot, rozumieš? Jasné, veď má klapky. Ticho, poď už. Ja už viem, kde hľadať pikolu. Vysoko, veľmi vysoko. Vysoké, vysoko? Na veži. Toto je najvyššie miesto. Ak je pikola ten najvyšší nástroj, tak je tu. A drží ju v ruke lúpežník. Zuzka, tamto. Myslíš? Nemyslím, viem to isto. Počúvni ma. To je pikola, akože sa volá Michal. No hej, ale ako ju dostaneme dolu? Vyleziem ti na chrbát. To by som musel byť trikrát taký veľký. Čo teraz? Tu nám pomôže iba rebrík. Musíme sem pritiahnuť rebrík. Nestrácajme čas. Ideme po rebrík. Viem, kde je. Kto je? To som ja! Čo sa robí? Nič! Spadli rebríky! To je koniec s rebríkom. Už to mám. Poď. Myslíš, že týmto to dosiahneme? Isté, že to je na hľadanie pikul ako stvorené. Len pokojne. Držím dobre. Tak. Vidíš? A vravela si, že ten prúd nie je na nič. Šc. A máme pikolu. Dve maličké pikoly nešli včera do školy. Tá prvá pikola na tú druhú zabola. Kamarátka pikola ťažko nám poodolá. Keď hrajeme spolu duo pre pikolu. Ja neviem, kde môžu byť. Ja som ich nevidel od rána, myslím. Starý otec. No čo je? Objavili sme Fagot a pikolu. Sú v hudobnom salóniku. Čože? Akože? Ako sa ta dostali? Len tak? Sami od seba, stará mama. Poďte sa pozrieť, či sú aj na obraze. No poďme. Poďte. Deti, priniesli ste nám šťastie. Len čo ste prišli, objavili ste najprv husle, potom kontrabas, Teraz
Pikolu? Krucinál fagot? Ale Michal, Čo to vravím? Chcem povedať fagot. musíme rýchle zavolať 2 ďalším hudobníkom. Páni, to už hej. Odteraz nás bude 5. Vážení priatelia, a teraz vchádzame do hudobného salónika. Kedysi sa tu usporadúvali zámocké koncerty a pri nich slávne vyhrávala zámocká kapela. Aby nikto nemohol povedať, že kedysi tu bolo veselšie ako dnes, pripravili sme pre vás malý darček. Naši hudobníci vám teraz zahrajú tak, ako sa tu hrávalo pred mnohými rokmi. Ale sme s tým lúpežníkom vybabrali. Počúvaj. Čo? Pozývame Jošku, Milku, Anku na návštevu do starého zámku. Taký zámok je vám Primabec. Kedysi bol slávnym sídlom kráľov, čo sa v ňom však toto leto stalo, dozviete sa nakoniec. Kedysi bol slávnym sídlom kráľov, čo sa v ňom však toto leto stalo, dozviete sa nakoniec. Dozviete sa nakoniec.